Známa postavička bratislavskej kaviarne Michal Havran si poobtieral ústa o Eduarda Chmelára, a to takým spôsobom, že známy komentátor nemohol mlčať. Havran schytal taký náklad, že ďalší útok na Chmelára si asi rozmyslí. Odoberajte kanál Politika na rovinu, pretože ďalšie zaujímavé video sa pre vás už pripravuje. Sem tam mi od vás chodia upozornenia, že jeden zhavranený kaviarenský teológ si o mňa opäť poutieral svoje neokrôchané ústa. Zvyčajne jeho jedovaté poznámky ignorujem, lebo signalizujú len osobnú posadnutosť, psychickú nevyrovnanosť a závislosť, ktorá ho nerobí seberovným v tom, aby som ho vyzval na argumentačný súboj. Ak mu dnes venujem trochu pozornosti, tak len preto, aby som dodal argumentačnú muníciu vám, lebo túto emotívnu demagogickú salvu zneužívajú manipulátori z druhej strany brehu pomerne často. Michal Havran kráka, že výroky o šetrnej ruskej vojne sú len rozprávky takých ako som ja, že Rusko o podobe vojny už vôbec nerozhoduje. No, najprv si niečo povieme o metodológii nasledujúcich riadkov. Nemá nejaký význam zaoberať sa slovnými zvratkami ľudí ako Michal Havran, Samuel Marec a podobní, a teraz nenarážam na ich charakterové vlastnosti, ale na číry fakt, že to nie sú nejakí analytici, ale paberkoví glosátori. Z toho dôvodu vo vás môžu zanechať dojem esteticky príjemného čítania, informačne sú však bezcenné. Preto nevidím nejaký dôvod, aby som polemizoval s každou Havranovou zlomyselnou vetou, vyvracal jeho nezmysly a vysvetľoval, že som nikdy nepovedal, že Putin je láskavý muž s veľkým srdcom, že myslí len na dobro ukrajinského ľudu a podobné taľafatky. Stačí, aby ste o ňom vedeli, že je to notorický klamár, ktorý sa v prípade usvedčenia z Babelo bráni, že to bola vraj len hyperbola. Z rovnakého dôvodu viem, že tento svojou kvalifikáciou teológ, teda chlap, ktorý nevie robiť nič poriadne a svoje komplexy si vybíja hejtovaním všetkých, ktorí sa profesionálne zaoberajú svojimi odbormi, vie akurát tak veľké guľové, koľko Rusov padlo na fronte, pretože žijeme v informačnej vojne a v tejto chvíli to nevie určiť nikto. Práve tak, ako keď Havran podporoval všetky americké útočné vojny a nie len, že nevyronil pre ich obete ani slzu, čo je pre tento typ chrapúňov príznačné, ale ešte ich aj ignoroval. Takže len pre záznam. To, že Rusi sa správajú na Ukrajine humánnejšie ako Američania v Iraku, nie je len výsledok mojich pozorovaní, ale ako prvý to konštatoval v rozhovore pre britský časopis The New Statesman profesor Noam Chomsky. Chomsky vie toho o nezákonných vojenských intervenciách Spojených štátov nielen podstatne viac ako Havran, ale predovšetkým vo vymedzovaní sa proti vojnovým zločinom je neporovnateľne konzistentnejší ako tento bratislavský kaviarenský teológ. Navyše k Ukrajine má blízky vzťah. Jeho otec bol ukrajinský žid a hebrejský filológ, ktorý sa narodil v dedine Kupil v Chmelnickom regióne v západnej Ukrajine. Profesor Chomsky upozorňuje, že pri porovnaní ruského spôsobu boja s americkou inváziou do Iraku sú následky oveľa menšie. V Iraku došlo k rozsiahlemu ničeniu infraštruktúry, kým na Ukrajine sa tak v takom rozsahu nestalo. Rusko by niečo také bez pochyby dokázalo. Mohlo urobiť Kyjev rovnako neobývateľným ako Bagdad, mohlo zničiť zásobovacie linky na západnej Ukrajine. Ale nič také neurobilo. Chomsky to považuje za dôkaz, že Rusi sa správajú na Ukrajine humánnejšie ako Američania v Iraku. Svoje tvrdenia podopiera aj príkladmi, že inšpektori OSN po invázii do Iraku museli byť okamžite stiahnutí, zatiaľ čo od vypuknutia vojny na Ukrajine navštívilo Kyjev a iné mestá nespočetné množstvo zahraničných hodnostárov. Keď Američania a Briti rozbíjali Bagdad na kusy, išli nejakí zahraniční lídri navštíviť Bagdad. Samozrejme, že nie, lebo keď Amerika a Spojené kráľovstvo idú do vojny, zničia všetko. Dodajme, že počet civilných obetí na Ukrajine je doteraz mnohonásobne nižší, nie len ako počet civilných obetí v Iraku, ale dokonca aj v samotnej Gáze, ktorá nášmu precitlivenému teológovi ako si nestojí za pozornosť.
Takže nie, nebudeme vojnu na Ukrajine ani karikovať, ani zľahčovať. Každá vojna je strašná koncentrácia tej najvyššej formy deštrukcie a nešťastia. Preto som na rozdiel od takýchto podlých zbabelcov žiadnu vojnu nepodporil a ani nepodporím. Ale nebudeme sa tváriť, iba preto, že sa nám za chrbtom vysmieva nejaký nevedomý primitív, predstierajúci intelektuálnu pózu, že medzi tými vojnami nie je rozdiel. Samozrejme, že je. Už klasicky sa podľa stratégie delia na vyhladzovacie, opotrebovávacie, manévrovacie, pozičné, bleskové, partizánske, asymetrické, hybridné a áno, dokonca aj tie vysmievané špeciálne operácie, ktoré sú však definované trochu inak, ako ich ospravedlňujú agresori. Sú to taktické zásahy špeciálnych jednotiek, vykonávané za účelom dosiahnutia špecifických strategických cieľov, ako je likvidácia velenia, oslobodenie rukojemníkov a podobne. Medzi nimi je zásadný rozdiel aj v podobe intenzity a počtu obetí, hoci sa to nejakému človeku citovo alebo záujmovo zainteresovanému na konkrétnom konflikte nemusí páčiť. Ešte raz, nezabúdajte, že nie hejtovanie, ale schopnosť rozlišovania je znakom kritického myslenia. Vojny vo Vietname, Bosne, Iraku boli z hľadiska dopadu na civilné obyvateľstvo neporovnateľne strašnejšie ako prebiehajúca vojna na Ukrajine. To neznamená, že sa to nemôže zmeniť, ale správne rozlišovať znamená správne diagnostikovať a dopomôcť k ukončeniu krvi prelievania. Nemožno ignorovať, že práve tí istí, ktorí doteraz podporovali všetky útočné vojny, dnes podporujú skorumpovaný a nelegitímny Zelenského režim, ktorý nie je slobodným hráčom, ale je v plnej miere závislý na tých, ktorí mu dodávajú zbrane. A to iba preto, aby oslabili Rusko. A že z tých istých dôvodov sú ochotní veriť táraninám o tom, že Ukrajinci bojujú za našu slobodu, a cynicky pritom privierať oči nad čoraz brutálnejšími odvodmi tých, ktorí bojovať nechcú. Rovnako ignorujú, alebo dokonca popierajú šialene vzrastajúci neonacizmus prerastajúci do najvyšších štátnych štruktúr. Do tejto kategórie patria aj politizujúci historici ako Timothy Snyder, alebo u nás Michal Šmigel, ktorí zľahčujú a relativizujú vyčíňanie bandovcov, že to bola vlastne len taká bratovražedná vojna medzi Ukrajincami a Poliakmi. Lenže v Babom Jare nevraždili Poliaci, ale ukrajinskí nacistickí kolaboranti. A 14. dobrovoľnícka divízia Galícia, ktorá potláčala SMP a vypálila napríklad Liptovskú obec Smrečany, nebola sformovaná z Poliakov, ale z ukrajinských fašistov. Už je to naozaj čoraz priehľadnejšie, kto tu za koho kope. Vy si však zachovajte zdravý rozum, priatelia. Žiadna šialená doba netrvá večne.